huby včely, komáre, komáre, huby včely, komáre, komáre, huby včely, komáre, komáre, huby včely, komáre, komáre. Komáre, komáre, huby včely, komáre, Ja musím ísť na chvíľku sa prejsť. Ja sa musím ísť zúšťať. To aj ja. Alebo aspoň si podstatno, alebo aspoň Čo tu robíš? nevidíš. Nešti tu. Čím? Nešti tu. Kokot? Je ti zima, devočka. Je- Najebaný štíp. Je to vo tvoje miesto, alebo si ho vybral, máš na to nejaký nedôvod, aby si tu šťal? Piču, lebo ti takú pustím. A teraz 6-krát toľko. A chytal som za hlavu. Ježiš, ako sa hľadal.